krásny a milý ústretový slnečný deň. Vitaj v relácii Street Food so stricom Filipom. Dneska budeme robiť... Krásna obalka ináč, taká vánočná. Nájsť najlepšiu taliansku pizzu. Aha, lebo som to akože nevedel prečítať. Prepáčte, je to maličký. Budeme hodnotiť. Ristorante Pizzeria De Maria a Nikola. Ja neviem po taliansky, čo mi to tu... Mozgy, poďme tam, kde to je? Tam, ideme tam. Najlepšia talianska pizza. Ty máš akú pizzu najradšej? Napíš do komentu. Kto je akože hlavný produkčný? Ty? Dosť dobrá pizza. My sme došli, ja som sa s***bal akože z Pezinka, aby sme tu došli len povedať, že to je zatvorené. Ja som myslel, že mne to nie. Vám to keďže máme brutálsky produkčný tím, pizzeria, ktorá mala byť hodnotená ako prvá, je zatvorená. Čiže ideme na ďalšiu. Takže ideme do Bratislavy, priatelia. Poďte s nami. Mi ona hodí taká pesnička jedna, ale neviem, že či ju nájdem. Bukasový masív to spíva. Že zapadá slnko nad kostelnú vežu, jak na noho kúkám, oči ma režu. Tých krásnych barvách. Som pozeral tie hodnotenia, že z polotovarov, čo si kúpiš mrazenú pizzu. Šunkovej, víš koľko bolo percent šunky? Tipni si. Ne, 0,9. 0,9. A všetko ostatné bol ten salám. Keď zdvihneš telefón, tak môžeš povedať, že sem samé ucho, jak nitranský salám. To je duší. Wow. Ja mám najradšej tatarak. Akože celkovo tatarak, môžem aj bez topinky jesť. No len tak, z lyžičku. Tak už sme v prvej pizzerii, ktorá je otvorená a ideme to okoškovať pizzu. Volá sa to, že Basilico. Yeah, motherfucker. Jedálny lístok je v tejto reštaurácii veľmi obsiahlý, ale majú tu viac menej talianské jedla a pizzu. Čakáme už asi 15 minút, možno budeme čakať ešte ďalších 15. A few inches later. Krásne to vyzerá. Dobrú chuť, dobre. Ďakujeme. Vyzerá naložené tá pizza? Mhm. No ideme jesť. Kúkni, ak je to napuchnuté. To není jak pôjde šéf, je to proste mekučké. No teraz neucítim nič. Avšak, kto by povedal, že by to akože smalo paliť, keď to bolo pečené, že? Tak akože, toto je akože dosť naložená pizza. Hajte si, tak je to brutálska pizza, pozrieť, ako sa to táha. Čiže by som to asi zhrnul. Hodnotíme priestor, jedlo, jedálny lístok, obsluhu a cena kvalita. Priestor je pekný, terazka by mohla byť väčšia, ale není to umožnené, čiže to by som dal 2 body. A obsluhu musím hodnotiť veľmi kladne, čiže 2 body. Jedlo bolo brutálske, dáme 2 body. Cena kvalita, neviem koľko si platila, 6,80 pizza. Pivo stalo 2,70, sa dostala 2,70. Takže za to budú mať 1 bod. Lebo to určite nie je tak dobré pivo. Za ten jeden lístok by som dal jeden dám iba. Lebo je pekný ten lístok, akože veľmi veľa je v ňom nasúkaného, ale neľúbi sa mi, že tam nie sú obrázky. Takže dokopy Basilico získalo 8 bodov. Veľmi dobré. Tento oný, že striko burger, vyzerá jak bordel. Podľa mňa, že namiesto hamburgeru si tam oné. Ví, jak ta čvalala jedaka nejaká pani. Yeah, motherfucker, sme tady. Dobrý deň, tu sadnúť, že normálne? Pre troch. Určite áno. Strico vybaví vždycky. Vybavil. Keby si náhodou akože niečo potreboval v živote a máš peniaze, tak to strico vybaví. A keď ne, tak si to kúp sám. Dáme si znova tú istú pizzu. A som zvedavý, že ak ju to tu ono je, spravia. Pekne. Začíme pánovi účet, obehne si 4 stoly, dám 2 účty, vyniesie si 4 opäť, ne, sekundy. O pol devatej sme tu. No, mali sme to aj zábavom súku hneď, si to nenatačal, vidíš, debilko. Ale obsluha je tu, neže príjemná, fantastická. Že je adekvátna, superská, brutálska k tomuto priestoru. Som pekný teraz v tom, áno, neleskrem sa, alebo tak, že spocený, alebo nejsem z***ný niekde. Si. Že došiel som na miesto stretnutia nášho tímu a mám veľmi pekné, dobré tričko. A jen tento čo došiel za mňa, to čo si taký že to je hnus. Hnusný život, veľmi ocenujem tvoju modu, holý stier. Mariu. Ja mu ale no, ja mu to nepoviem, nech to robí. Ne, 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 však keď to akože nebude dobre, že ja mu poviem, že to nie je dobre. Ale počkaj, takto, on to môže spraviť ako chce, lenže ja keď ju vyniesiem, je ešte lepšie. Áno, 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 potom to je. Dobrý je ten čašný, daj mu aj tringel, potom. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Vyzerá to dosť dobré, pozri sa. Ten okraj je trošičku menší, jak v tom baziliku, ale nekúpi. Tam v tom baziliku som si všimol, že ona došla už nakrajená a oddelená. Je to veľmi dobrá pizza, ale je trošku iná. To cesto je také tenšie. Podľa mňa už chvíľočku odstala tá pizza. Že tam v tom baziliku nám ju dali vrelu, úplne vrelu. A toto už je chvíľočku také, že 2 minútky to stalo, lebo dá sa to hneď jesť. Čiže konečko koncov mi to vychádza toto ako lepšia pizza. Veľmi dobrá pizza. To som naložená. Hodnotíme priestor. Za priestor musia dostať plný počet bodov, nakoľko toto vyzerá
úplne že brutálsky. Teraz tam daj lustraky, vidíte? Je to tu proste že krásne. Obsluha. Čašník, ktorého sme dostali prideleného, bol veľmi milý, ústretový, má zmysel pre humor. Nemám mu čo vytknúť, akurát jednu vec mu môžem vytknúť, že nám nedonesol taniere a sme traja. Ale to nemohol vedieť, že nebudem i sám, takže má plný počet bodov. Výber z jedálneho lístka. Jedálny lístok mal pomerne veľký výber, ale všetko talianské jedlá, ale bol zhotovený ten lístok tak, že to bol zdra papiera. Jeden bod za lístok je musím strhnúť. Že keby tu bol krásny lístok, normálna knížečka, ktorú si takto potočíš, tak by to bolo možno krajšie, ale to je zase vec vkusu. Že? No mne sa to neľúbi. Tá pizza bola neuveriteľská. Keď to mám porovnať s tým bazilikom, tak bola o niečo tenšia. Tie boky boli menšie a majú tu taký syr, podľa mňa to je taliansky syr, že tá chuť tej mozzarelli bola veľmi výrazná. Táto pizza mi chutila viac, podľa mňa bola lepšie vychutená. Couple of the tea. And the pizza cost a really expensive motherfucker. Cena, kvalita, proste 2 body. Plný počet bodov. Je to tu brutálske. Odporúčam ti, keď si ešte nebol v Bratislave u Taliana, tak by si sa došiel. Čiže dokopy za ten jeden strhnutý bod získavajú 9. Ale vedú. Ideme ďalej. Na babe pizzu nikdy nerobili. Talian. Na babe Talian. Sa lyžuje, keď je zima a robia tam hot dogy. A chodza tam na kávu motorkári takýto. Že dojde, vypije kávu. Po taliansky som sa povedala, že pronto. Na babe po taliansky. Čarom strihu sme sa presunuli do druhého dna a hodnotíme najlepšiu taliansku pizzu v troch pizzeriách. Toto je tá treca. Poďme do toho. Talianská klobása, domácim chlebom. Víš, aká talianská klobása? To z výštuku. Taliansko originál. Lebo popri tom, jak robil klobásky, robil mozzarella. Zdravičko. Ja by som si hneď asi objednal. Že minerálku vás poprosím, s citrónom a pizzu margaritu. Obrovskú minerálku mi dal. Ja by to... Však ľudia nemôžu asi vedieť, že ak som ja veľký, že... Že ty na 10 do školky by mohli dať takúto vodu. Ďakujeme pekne. Sim. Ďakujem. No, pizzu máme vo veľkosti langošu. Cesto je také tenučké, veľmi. Sýr sa tak netáha, takže to není táhavý sýr. Toto není dobrá pizza, tak jak bola. V tých dvoch predtým. Toto je najslabšia pizza, keď to mám porovnať s tými dvomi, čo sme boli predtým. Tak to poviem tak pekne. No, že tak toto je blbý, zoproti tam. Ale není to zlé. No, ideme hodnotiť to. Prieskor. Je to niečo medzi drevenicu a taliansku špajzu. Venku sa sedí na šenkových stoloch so šenkovým obrusem. Prepalením ešte, či za priestor by som dal jeden bod. Lebo však není to toho úplne hnusné, je to pekné. Obsluhu, také čo ja vím, už také ako acilpirín, že ani si to nepomôže, ani si to neuškodí. Čiže jeden bod by som dal. Jedlo, tiež jeden bod, ten listek, takisto by som dal jeden bod. Však majú ho. Však dobre. Že lebo toto je veľmi sympatické, čo si teraz došiel, že teraz si došiel, že povyprával do toho a tak? Ale ja to viem, keď není dobrá, lebo keď si prišlo ráno, bola fantastická, ale teraz ako je, lebo ja napríklad, keď som otvorený do 10. večer, ja robím dve cesty. Urobím len dve dávky, sú 10 kg a keď je vypredána, je vypredána. Ale keď budeme otvorení kvôli lyžiarske stredisko tak, ja robím 4 cesty. Dve na obed a dve na večeru. Ale tie dve na večeru pracujem o 5. do 7. predom. A potom Andrea napríklad má plynový pizza pec tam. A plynový drží lepšie teplotu. Bo napríklad pizza je dobrá, keď má šok. A je viac krunkavá, není taká namočená. Vidíš, boky sú trošku tak. Ten elektrický pečiak peče, no tak. No každopádne, že ja sem dojdem určite vtedy ešte na pizzu, že keď bude taká lepšia. Ale akože je to veľmi dobrá pizza oproti tomu, čo je v Pezinku, lebo ja som tu prvýkrát, ja som tu nevedel, že to tu je také. A nechceš nám to tu ukázať vnútri, že jak to tu vypadá? To je pizzeria, to bolo predtým všetko zatvorené, ja som otvoril, som tu robil pizzeriu a dozadu máme kuchyňu. Brutálske, akože vnútri to je krajšie, jak na tej terase. Tak máš koľko ľudí, že keď to je úplne, že full? Na koľko ľudí? 110, ty povedal, nechceme veľa, ale chceme... Aby bolo dobré. Aby bolo dobré, to... Ďakujem ti pekne. Ďakujem. Toto mení absolútne všetko, keď došiel majiteľ a všetko nám toto povysvetľoval. Keď čo aj ako a on ví, že tá pizza že teraz není úplne že dobrá. No my sme to pretože to cesto je najlepšie do nejakej 4. hodiny a my sme došli na 6. To je, keby sme zavolali do reštaurácie, že dokedy máte otvorené až do 5, tak na pol 6 nám dajte stôl. Toto sa nám práve stalo. Hej, len stále je to to, že porovnávame to s dvomi asi najlepšími bratislavskými pizzeriami, čiže stále to nemá tí gulek rády, ale je to tu superské. A ten majiteľ je brutálsky. Gulový domovník. No za obsluhu určite dostanú plný počet bodov, keďže to došiel vybaviť. 6 bodov z 10, priatelia. Zhodnotiť tento celý jeden diel. Mali sme za úlohu nájsť najlepšiu taliansku pizzu. No a našli sme! Tudú! Píšte to, vyhod tam, kde to bolo. Pôvodný plán bol taký, že navštívime 4 prevádzky
Nakoniec jeden z tých Talianov išiel asi do Talianska a tak sme zhodnotili len 3. Na budúce možno to vyjde, že niekto nepôjde na dovolenku. A do komentára mi môžeš napísať, že kde si najlepšiu taliansku pizzu jedol ty. A ešte mi napíš vlastne do komentára, všetko mi píš do komentára, však Jane, kde by si mi to chcel písať, že čo by som mal navštíviť ako ďalšie. Toto je relácia Treats Food Motherfucker zo Started Upu. Ďakujem ti, že si sa dostal až sem k tomuto videu, sem v tomto videu. No nič, pusti si ďalšie, ne? Teraz.